Niekto by mohol namietať, že príroda v zimnom období, keď už nehýri toľkými farbami, pestrofarebnými ako v lete, či na jeseň, že už nie je taká krásna, ale ja tú prírodu milujem v každom období, je to niečo úžasné a práve aj takýchto extrémnejších, či už na silného dažďa, alebo keď je kopu snehu na horách, tak človek sa, aspoň ja osobne cítim, ak by som to povedal, tak troška viac spätý s tou prírodou, že nie, že spolu bojujeme alebo také niečo, ale vlastne každým krokom, ktorý tu prejdem a každou chvíľou strávenou v prírode, sme tak troška bližšie k prírode a sme si bližší a navzájom sa spoznávame, lebo ako aj v živote, nie vždy všetko je jednoduché, takže takto sa s tou prírodou snažíme zblížiť. Aj keď les teraz nehýri tými všemožnými farbami, tak je nádherný, no. Treba sa len na to pozerať tými správnymi očami. Aj zvieratkám príde vhod takéto občerstvenie v zime, keď sa ťažšie zháňa potrava, takže isto ich to poteší. A v zime, tak ako aj občas človek si potrebuje oddychnúť, tak v zime má príroda na to, aby načerpala znova energiu a zase nás mohla po celý rok tešiť svojimi farbami, svojimi darmi, ktoré nám poskytuje stále, dokonca aj v zime. Ale v zime troška si musí aj oddychnúť, načerpať energiu. Ja milujem skutočne každé to obdobie, proste každý ten pobyt v tej prírode je pre mňa niečo výnimočné, lebo čo ma fascinuje na tej prírode, ona sa neustále mení. Za každým, keď idete, tak sa tu proste niečo mení, prispôsobuje sa. A to je na tomto nádherne. A proste má neskutočnú moc a silu príroda a ja sa vždycky snažím si aspoň troška z nej načerpať. No aj teraz sa mi stala taká vec, že ja kráčam, samozrejme je to tu klské a tak sa mi pošmyklo troška, ešte že mám také rýchle reflexy a rukami som sa zachytil, aby som neskončil tvárou v snehu. Ale nikdy to nemám nejak v prírode za zle, alebo čo, že sa snaží s nami bojovať, alebo čo, príroda s nami nebojuje nikdy a príroda není na nás ani dobrá, ani zlá, v prírode sme proste fúk, no. Ona si žije svoj život a my čo jediné môžeme spraviť je proste sa jej snažiť čo najviac prispôsobiť. Určité veci človek neovplyvní, no. Neviete, kedy
padne niekde nejaký starý strom alebo čo a či sa zle pošmykniete. Ale človek si musí rátať, no. A samozrejme, ako som spomínal, nikdy to nemám tej prírode za zle. Lebo človek musí s tým rátať, lebo príroda má také vlastnosti, že proste veľmi jednoducho a rýchlo sa prispôsobí buď vašej sile alebo slabosti. Čiže v nejakej zlej situácii alebo čo, keď je človek či už psychický alebo taký, že nevie čo má robiť, tak samozrejme využije ten strach a potom ťažko človek. A keď je človek tak silný, tak príroda vám poskytuje strašne veľa možností, ako ju využiť a tak. Takže ho, ako som spomínal, nie je ani dobrá, ani zlá, proste sme fuga. Záleží len na nás, ako sa jej dokážeme prispôsobiť a čo najviac pochopiť. A keď je človek takto často sám, ďaleko od ľudí, tak človek má aspoň čas premýšľať nad rôznymi vecami a troška si vždycky usporiadať samého seba vnútri. A to na tom tak milujem. A človeku aj prírode, ďaká prírode si človek uvedomí, že ďaká prírode vlastne my ako ľudia môžeme fungovať a existovať. Príroda nám dáva strašne veľa vecí, ktoré človek potrebuje k životu a bez toho by človek nemohol žiť. A je taká základná vec, že vďaka prírode máme krásny, čistý vzduch a vlastne môžeme dýchať a človek si uvedomí, že asi bez toho by sme neprežili. A o to viac ma zaráža, keď človek takto, keď sa pohybuje v tej prírode a keď tu vidím proste, že niektorí ľudia aj idú do tej prírody a povyhádzujú tu rôzne odpadky, bordela, tak potom sa človek zamýšľa, že tak radi sem chodia, asi majú radi tiež ten pokoj a kľud a proste to byť v prírode a v tom potom tu povyhádzujú odpadky a ja, tak ja neviem, že či niektorí ľudia majú pocit, že si môžeme z tej prírody len brať a nič jej nedať a správať sa k nej. Proste nevážiť si ju a neuvedomiť si, že vďaka nej vlastne môžeme existovať a to najmenej, čo môžeme spraviť, je aspoň tu nechať ten poriadok.
spomínal, príroda není na nás ani dobrá, ani zlá. V prírode sme proste fuk. Ale čo sa dá povedať, aj keď niekedy je tá príroda krutá človeku, vždy nachystá nejaké to prekvapenie. Niekedy môže každý z nás isto pozná nejaké tie vetvičky na zemi, nejaké tie pády, škriabance, modriny a samozrejme niekedy aj tie nejaké zlomeniny a aj horšie veci. Ale človek to nemôže mať tej prírode za zle. Ona nám to nerobí na schvál. Ona sa snaží samozrejme prežiť tak ako aj my. A samozrejme si musíme povedať, že aj ten človek vie byť v prírode častokrát veľmi krutý. Takže človek si nemá čo vyčítať a musí sa s tým zmieriť. A napriek tomu, že aj keď viem, že nikdy nebudem asi priateľ prírody, keď som jej fúk, ale vždy ju budem milovať a vždy sa o to budem snažiť byť jej priateľ. To je najlepší.